Tento rok si pripomíname 130. výročie od narodenia a 70. výročie od popravy prezidenta vojnového slovenského štátu Jozefa Tisa. Tejto kontroverznej postave a rozdielnemu ponímaniu jej miesta v našich dejinách budú venovaní dnešní reportéri. Vítajte pri ich sledovaní. Dobrý večer. Mužovi, ktorý stál na čele štátu v čase, keď bolo z nášho územia vyvezených na smrť 70 000 ľudí židovského pôvodu, sa vyčíta aj to, že sme boli prvou neokupovanou krajinou, ktorá vyvážala svojich občanov a Nemcom platila za každého z nich 500 ríšskych mariek. V júni roku 1945 sa zadržali v bavorskom Altöttingu, kde sa skrýval. Neskôr ho postavili pred súd a napokon aj odsúdili. V Nitre sa nedávno konal o Jozefovi Tisovi cirkevný seminár, ktorý sa chcel na ňo pozrieť ako na kňaza. A hoci historici dodnes polemizujú, či mal Tiso vo svojom procese dostať trest smrti alebo doživotie. Retorika spomenutého seminára sa podľa iných odborníkov zmenila aj na jeho ospravedlňovanie a vytváranie postavy mučeníka. Kde sa končí história a kde začína manipulácia? Pri hodnotení historickej postavy Jozefa Tisa dodnes nechýbajú emócie. Na seminár i samotnú tému sa pozrela Soňa Ďarfašová. Ctení prítomní, keď v roku 1881 pápež Leo XIII otvoril vatikánske archívy pre historický výskum, mnohí zostali prekvapení. Pápež reagoval vyhlásením: katolícka cirkev sa nebojí pravdy o svojich dejinách. Toho jediného, čoho sa obávame, sú polopravdy a z nich plynúce dezinterpretácie. V apríli, krátko po 70. výročí popravy Jozefa Tisa, sa konal v Nitre vedecký seminár. Organizovalo ho Nitrianske biskupstvo a Rímskokatolícka Cyrilo-metodská bohoslovecká fakulta Univerzity Komenského. Jeho cieľ bol ambiciózny: prispieť k osvetleniu našich dejín a pozrieť sa na osobu popraveného prezidenta Jozefa Tisa ako na kňaza. Podľa mnohých odborníkov však tento seminár ilustruje, ako sme sa v skutočnosti vyrovnali so svojou minulosťou. Praví sa, že osobnosti majú dva životy. Vlastný a potom ten, ktorým žijú po svojej smrti. A doktorovi Tisovi to platí určite. Bez pochyby k tomu prispela aj potupná poprava, ktorou sa Slovensko neslávne zapísalo do svetových dejín. Nikdy sa totiž nestalo, aby bol popravený prvý prezident štátu a navyše kňaz. O začiatku tzv. Druhého života by sa dalo hovoriť, podľa mojej mienky, od 16. apríla 1947, keď bol rozsudok definitívne potvrdený a poprava sa stala otázkou hodín. Od tohto momentu sa v očiach väčšiny národa stal mučeníkom národno-štátnej myšlienky a protikomunistického stanoviska. Pri skúmaní Tisovho fenoménu, pokiaľ ide o jeho verejné pôsobenie po roku 1938, alebo aj tzv. Druhý život po poprave, môže historik konštatovať zaujímavý fakt. Dosiahol obrovskú popularitu v národe, akú pred ním nemal azda žiaden štátnik. Kritika napríklad zo strany izraelského veľvyslanectva či niektorých médií prišla ešte pred jeho samotným začiatkom. A hoci odborníci dnes oceňujú na jednej strane gesto a vyjadrenie nitrianskeho biskupa Viliama Judáka, ktorý sa na tomto podujatí verejne ospravedlnil za Tisové chyby a tragickú deportáciu 70 000 židovských občanov, na strane druhej nahlas bijú na poplach. Seminár, ktorý mali okrem prvých 10 minút novinári zákaz zaznamenávať na kameru, sa stal podľa nich priestorom nie pre druhú stranu, ako to niektorí jeho organizátori prezentovali, ale pre relativizáciu a hrubú manipuláciu s faktami, ktorá nemá s históriou nič spoločné. Pri dizajnovaní tohto seminára skôr prevalila tá tendencia ospravedlniť to, pochopiť. Mne tam chýbal práve to posolstvo, že áno, je to súčasťou našich dejín, ale nie je to dôvod na ospravedlňovanie, ale je to skôr dôvod na poučenie. Chýbali mi tam skutočné vedecké argumenty k téme Jozefa Tisa a chýbala mi tam diskusia, ktorá sprevádza každý seminár, vzhľadom na to, že ako sa hodnotil Jozef Tiso v tejto monolitnej diskusii, v tej diskusii toho jediného názoru. Prečo tu nebola vlastne tá druhá strana? Bola tu len jedna strana. A ako vnímate to, že pán Lacko, a predsa len to je jedna časť tej jeho kritiky, je podporovateľ pána Kotlebu a asistent pani poslankyne Grausovej?
Nikdy som necenzurovala politické vyjadrenia alebo politické pozície mojich kolegov a nemienim tak robiť ani na staré kolená. Toto bolo podujatie, ktoré organizovali predovšetkým cirkevní historici, zamerané na cirkevno-historické uchopenie postavy Jozefa Tisu a na uchopenie jeho kňazstva. Podľa toho bol aj výber prednášajúcich tých, ktorí majú čo povedať predovšetkým k tomuto aspektu Tisovej osobnosti. Práve príspevok historika Martina Lacka, ktorý je podporovateľom Mariana Kotlebu, považujú odborníci za ten hlavný kameň úrazu. Poprava symbolu Slovenskej republiky mala byť pohrozeným Slovákom, aby už nikdy v budúcnosti nepomýšľali na samostatnosť. Má počuť múdrych ľudí o tom, ako to bolo. Fakty. Múdrych ľudí a nie táračov. Aký je váš názor na Jozefa Tisa? Ako ho vnímate? Bol to kňaz a prezident. A v dobách, ktorá bola taká ťažká, vojnová, kedy nie všetko je vždy dobré, tak ako aj v manželstve, aj inde, hej? Sú dobré dni aj nedobré, ale neverím, že by bol vedome posielal týchto ľudí do koncentrákov. Bol to profesor morálnej teológie a preto neverím, že by bol posielal. No vtedy nikto nevedel, čo je to koncentrák. Celý svet to neveril. Dokonca Vesel a Vrba doniesli informáciu, lebo ten Vesel, tuším, robil nejaké... Wetzler robil v administratíve koncentráku a dozvedel sa, že idú na maďarských Židov. Odkázali to maďarským Židom. Nikto im neveril. To, čo sa dialo predtým, arizácie, to, že tí ľudia prišli o všetky práva tým židovským kódexom, ako to vnímate? Ale ako to žije? Kto to začal? Židovský kódex bol predsa z Nemecku napísaný. Museli sme ich A následovať? keby ste čítali... Ale to bola vojna, pre pána kráľa, však sa už pamätá, treba, však bola vojna. V prvom rade musíme povedať jednu vec. Zodpovednosť Jozefa Tisa v protižidovskej politike ľudáckeho režimu nemožno redukovať len na otázku deportácií Židov. Jozef Tiso bol pri prvopočiatkoch protižidovskej politiky na Slovensku od jesene 1938. Bol to on, kto odsúhlasil násilné vysídľovanie Židov v novembri 1938. Bol to on, kto podpísal prvý arizačný zákon na jar 1940, dokonca ho radikalizoval. Bol to on, kto podpísal zmocňovací zákon na jeseň 1940, ktorý vládu zmocnil vyradiť Židov z hospodárskeho a sociálneho života v priebehu 1 roka. Preto nesie aj dôsledky za to, čo sa stalo od jesene 40 do začiatku deportácií. Má za sebou aj, podľa mojej mienky, jedno nepríjemné dedičstvo, ktoré pociťujem dodnes. A to dedičstvo znie asi tak, že keď to požehná štát a povie, môžete arizovať, hláste sa. A vidíme z dobovej tlače, ako sa ľudia lakťovali, ako sa predbiehali v členstve v Hlinkovej strane, v Hlinkovej garde, len aby sa dostali z noci na ráno k veľkým majetkom. Je to kód, ktorý hovorí, že môžete kradnúť, ak to posvetí štátna moc. No a historici hovoria, že aj takéto fakty o tom, čo predchádzalo holokaustu na Slovensku, na seminári chýbali. No a miesto faktov prevládali bez akéhokoľvek komentára skôr dojmy. A k semináru i príspevku Martina Lacka chýbala diskusia. Tiso ako slovenský premiér dal hneď v jeseni 1938 zatvoriť všetky slobodomurárske lože. Pôsobením na čele štátu dokázal, že štát môže viesť aj duchovná osoba. A to bol pre nepriateľov cirkvi nebezpečný precedens. Chcel by som vedieť, jak to vlastne bolo. No, vidíte, že dnešná terminológia je vyslovene komunistická, čo sa týka hodnotenia tohto obdobia slovenského štátu, a čo sa týka aj Tisa. Takže historici sa toho ujali. Čo je komunistická? Tak stále sa hovorí len o zločinoch, o proste vojnový zločinec. Všetko zlé o tom. Tak bola to veľmi ťažká doba, keď celé mocnosti sa klaňali pred Hitlerom, tak malý slovenský štát, národ z 2,5 milióna nemohol sa nejako extra presadiť. Mňa doktor Jozef Tiso viackrát prežehnal. Ja pochádzam z Chinorian. Doktor Jozef Tiso vyšiel z vozu, išiel svätú omšu do Banoviec slúžiť a išiel na debatu. Fešák
plný energie, sily. Obdobie, keď Jozef Tiso bol prezidentom, ako vnímate tú tragédiu, ktorá sa stala tragédiou slovenských Židov? Vyvezených. Tragédia slovenských Židov, to sa spýtajte v Nemecku. Ja ho považujem za človeka zodpovedného za smrť môjho brata, za smrť desiatky príslušníkov mojej širšej rodiny, lebo on fakticky bol najvyššia autorita. Historik Jan Hlavinka pripomína, že rovnako sú dnes v archívoch dohľadateľné dokumenty o tom, že aj slovenskí vojaci sa stali v roku 1941 svedkami vraždenia Židov na východnom fronte. A hoci vtedy ešte plynové komory neexistovali, nacisti týchto ľudí masovo strieľali. A upozorňuje, že v archíve bezpečnostných zložiek v Prahe sa našli aj fotografie zhotovené slovenskými vojakmi, ktoré túto skutočnosť dokazujú. O tom, čo sa deje so Židmi na území dnešnej Ukrajiny, informovali aj Jozefa Tisa. Po vojne aj minister národnej obrany Ferdinand Čatloš, aj generál Turanec vypovedali, že informovali prezidenta o tom, čo robia Nemci so Židmi na východnom fronte, že dochádza ku masovému vraždeniu Židov. K Tisovi prichádzali rôzne intervencie. Všetky tieto intervencie Tiso buď ignoroval, alebo na nich odpovedal alibisticky. Spomeniem napríklad memorandum Zväzu slovenských rabínov zo 6. marca 1942, ktorému jasne napísali, že nech už sa deportácie nazvú akokoľvek, budú znamenať fyzickú likvidáciu deportovaných. Známy prejav v Holiči, to bolo v auguste, kedy už deportácie vo veľkom bežali a na námietky ľudí, že to je protikresťanské, zdôvodnil tieto opatrenia, ktorými sa zbavuje slovenský národ Židov, výrokom, že to je kresťanské, lebo Pán Boh prikázal, zbav sa svojho nepriateľa, a Židia boli odvekými nepriateľmi slovenského národa a preto to, čo robíme v súlade s Božím prikázaním. Ja považujem túto tézu o mnoho nebezpečnejšiu ako hulvácké výroky Macha, lebo týmto výrokom on vlastne dal rozrešenie všetkým tým váhavým, ktorí predsa len videli, že tu nie je súlad medzi tým, čo sa robí a s kresťanskou náukou. Ja som videl dokument súdneho procesu s členmi pohotovostných oddielov Hlinkovej gardy, ktorí strieľali v Kremničke a v Nemeckej, ktorí robili popravy. Vo výpovedi hovorili, boli sme aj na spovedi. Toto vidím, ten dôsledok tej Tisovej tézy, že Žid je náš nepriateľ, môžete si dovoliť, čo chcete. Tak je známe, že na Slovensku je najväčší počet záchrancov, vyše 500, ktorí zachraňovali Židov. Ale mám dojem, že bez tohto rozrešenia by tých záchrancov bolo o mnoho viacej, aj tých zachránených. Jeho kritizovali samotná cirkevná hierarchia. On predsa dostal známy list biskupa Gojdiča, ktorý veľmi ostro kritizoval praktiky. Treba spomenúť, že v exíle sa rozbehli aj snahy o Tisovú beatifikáciu. Iniciátorom bol jezuitský páter Jozef Kováč z Paríža. V apríli 1979 otvoril celonárodnú kampaň modlitieb za vyprosenie blahorečenia Jozefa Tisu, keďže ako zdôvodnenie uvádzal, citujem, Slováci na celom svete sú skalopevne presvedčení, že prvý prezident Slovenskej republiky je skutočným mučeníkom. Jeho smrť bola smrťou pravdivého svetca. A všetci túžime potom, aby bol raz vyzdvihnutý na oltár. Vo svojej prednáške Tiso v pamäti národa tvrdil historik Martin Lacko aj to, že v slovenskej spoločnosti sa rozvíjal od roku 1947 Tisov kult. Pre väčšinu zahraničných Slovákov, najmä tých, čo odišli v rokoch 45 a 48, bol Tiso najväčšou osobnosťou národných dejín. Väčšou než Svetopluk, Štefánik alebo Hlinka. Príspevok pána Lacka hodnotím ako veľmi problematický, prinajmenšom z vedeckého hľadiska.
má viacero tvrdení alebo mnohé závažné tvrdenia, ktoré vôbec nepodporuje nejakými výskumami alebo faktografiou. Existujú a viaceré prieskumy verejnej mienky, kde kontinuálne na popredných priečkách v hodnotení významnosti historických osobností víťazia Ľudovít Štúr, Rastislav Štefánik, Alexander Dubček a prípadne ďalšie osobnosti. Jozef Tiso sa nikdy nepresadzoval na tých vyšších priečkách. Jozef Tiso je skutočne uctievaný, ale to potom až skutočne prehnaným spôsobom, až takým náboženským, vo veľmi úzkej skupine ľudí na Slovensku. Ja by som povedal potom, že veľká časť spoločnosti má indiferentný postoj, alebo ešte by som skôr možno presnejšie by bolo povedať neinformovaný. Tvrdiť, že tu existuje celonárodný kult, ktorý vznikol už v 1947, ktorému sa podarilo prežiť obdobie komunizmu a odtedy aj tých ďalších vyše 25 rokov, to sú absolútne nepodložené a vyslovene v rozpore s realitou tvrdenia. Alebo som sa stretol dokonca aj s farebnými komiksami o živote prvého prezidenta v angličtine, určené západnému publiku. Výskumníčka Monika Brzgulová skúma 6 rokov postoje tzv. Mlčiacej väčšiny, teda väčšinovej spoločnosti a ľudí, ktorí žili v slovenskom štáte a stali sa očitými svedkami udalostí, ktoré sa v tom čase na našom území odohrávali. Ľudácky režim, ktorý v ňom vládol, bol vnímaný týmito majoritnými reprezentantmi veľmi diferencovane. Predovšetkým tí, ktorí patrili alebo hlásili sa k minoritným vierovyznaniam ako protestanti, grékokatolíci, pravoslávni, alebo ľudia, ktorí pochádzali z československých zmiešaných rodín. Mali kritický názor a hovorili o tom, ako sa im žilo, že sa stretli na tej lokálnej úrovni s prejavmi diskriminácie zo strany či už rímskokatolických predstaviteľov duchovenstva alebo predstaviteľov ľudáckeho režimu, ja neviem, štátny notár alebo miestnych gardistov. A tá diskriminácia bola veľmi rôznorodá, od nejakých verbálnych útokov a výhražok až po fyzické útoky alebo aj väznenie. Účasti spoločnosti je stále prítomný aj spomienkový optimizmus. Keď dnes ľudia hovoria, tí, ktorí žili v tom období, že sa v tom čase mali veľmi dobre, nemusia zákonite klamať. Ale hovoriť to dnes s odstupom 70. rokov, keď vieme, ako vlastne končili osudy ľudí, ktorí boli napríklad deportovaní zo Slovenska, alebo boli politickí väzni, boli v odboji, aké osudy mali naši vojaci na východnom fronte, ktorí bojovali po boku Wehrmachtu. Čiže musíme dnes konečne po 70 rokoch sa pozrieť na toto obdobie multiperspektívne. My máme už naozaj tak komplexnú databázu poznatkov o tomto období, že môžeme hovoriť o tom, ako sa jednotlivé skupiny na Slovensku v tom čase mali a potom sa opýtať, že bol ten štát teda v poriadku, keď bol v poriadku iba pre časť. Keď na jeseň 1938 sa dostal so svojimi spolupracovníkmi ku moci na Slovensku, je až zarážajúce, ako rýchlo dokázal za niekoľko mesiacov zlikvidovať všetky prvky československej demokracie a vlastne vytvoriť tu nedemokratický režim, nech už sa akokoľvek zvýrazňuje tá otázka slovenskej štátnosti. To, čo je podstatné, je, akým spôsobom bola vykonávaná moc vo vzťahu k občanovi. Obyvatelia si neboli rovní pred zákonom a vlastne boli vytváraní ako keby občania prvej a druhej kategórie. Veľa paralel sa dá nájsť medzi ľudáckym režimom a komunistickým režimom, ktorý vládol u nás. Zadefinovanie si skupiny, ktorá je prenasledovaná. To isté aj v komunistickom režime. Už to nebol nepriateľ národa, ale bol to nepriateľ ľudu. A odborníci upozorňujú, že množstvo inštitútov, ktoré sú známejšie skôr z komunistického režimu, zaviedli už pred nimi ľudáci. Od arizácie je len krôčik k znárodneniu. Ilovské väzenie, kde končili názoroví oponenti bez súdu a na neurčitý čas, pripomína neskoršie komunistické tábory nútených prác. A vďaka druhej, nastupujúcej komunistickej totalite, bolo celkom nemožné sa s touto históriou vyrovnať. Aj svedectva oral history sú tak výpovedné. Hovoria, kto bol dobrý gardista, ten bol dobrý komunista. A s touto vetou sa stretávate po celom Slovensku, v celom priereze.
keď zoberieme, že Hlinková strana, Hlinková garda, tie počty boli obrovské, to boli 10 000 členov. Komunistická strana Československa neskôr rátala veľmi podobné čísla, tak vychádza nám z toho, že vysoké percento prechádzali potom do strany komunistickej. Aká denacifikácia, keď vlastne niekoľko exemplárnych príkladov v týchto súdnych procesoch sa teda realizovalo a potom nastalo tiché a hrobové mlčanie, pretože títo ľudia potom pokojne dožívali v týchto komunistických funkciách. Ale 27 rokov po nežnej revolúcii zazneli na seminári aj slová o novej totalite, keď komunistických historikov vystriedali liberálne médiá. Hľadanie historickej pravdy už evidentne nie je v politickom záujme a vôbec nie je v záujme médií. Prvá väčšina médií je dnes v neslovenských rukách, pričom zmizol priestor na odbornú diskusiu. V mnohých prípadoch dnešné médiá akoby prebrali rolu štátnej bezpečnosti. Otázka znie, či sa nechá obyvateľstvo, najmä inteligencia, zastrašiť a spútať novou totalitnou ideológiou aj druhýkrát. Je ten príspevok postavený ako na boji dobrých a zlých síl a pritom v ponímaní pána Lacka tými dobrými silami sú tie síly alebo tie časti spoločnosti, ktoré považujú vojnovú Slovenskú republiku za pozitívnu hodnotu, Jozefa Tisu za národného hrdinu, za pozitívnu historickú postavu a všetkých ostatných, či už historikov alebo verejných intelektuálov, politikov, ktorí nesúhlasia s týmto jednostranným dogmatickým postojom, označuje ich rôznymi charakteristikami, ako buď ako protinárodných, zapredaných ako Čechoslovakistov a podobne. Teda ľudí, ktorí majú postranné a protinárodné motívy. Je tam tá hranica medzi vedou, históriou a medzi ideológiou, o ktorej ste hovorili? Že tam zaznievajú mnohé dogmatické tvrdenia. Historik sa v prvom rade musí snažiť získať fakty a potom následne ich interpretovať. Ten ideologický podmas sa tam súma vtedy, keď sa historik rozhoduje, za akým účelom vytvára to poznanie a čo ním chce dosiahnuť. Vedecké skúmanie z princípu musí byť nestranné. Nesnaží sa presadzovať nejakú agendu, snaží sa vysvetliť javy. V tomto prípade by sa adekvátne alebo správne vedecké skúmanie snažilo vysvetliť, prečo bol Jozef Tiso oslavovaný, prečo bol Jozef Tiso zatracovaný, koľkých ľudí sa týkal tento fenomén a vysvetliť motivácie. Priestor sme chceli dať aj historikovi Martinovi Lackovi, ktorý sa však vyjadriť odmietol s tým, že aj RTVS patrí podľa neho medzi tendenčné a propagandistické médiá. Pán Lacko, prečo sme propagandistickí? V čom sme propagandistickí? A nepoviete nám, že prečo ste sa rozhodli podporiť pána Kotlebu, keď ste boli ešte na Ústave pamäti národa? Alebo aspoň niečo k obsahu vašej prednášky. Pán doktor, obedovať. Idem. A vy potrebujete zahraniť? Viete, ale problém je, že hovoríte, že nie je diskusia. Ale keď je snaha vás osloviť, tak aj tak nič nepoviete. Nech sa páči, zorganizujte na pôde tzv. Verejnoprávnej televízie. Keď ma pozvali, som prišiel. Nechcete sa nám vyjadriť do reportáže? Jednu pozvánku som mal v živote. Aj pán Lacko by bol vítaný na odborných diskusiách, či už interných, vedeckých, alebo aj verejných, keby jeho diskusný prístup bol v rámci pravidiel nejakej elementárnej slušnosti a hlavne dodržiavania pravidiel vedeckého diskutovania. Vyjadriť sa môže dnes každý ku všetkému. Dokonca ľudia, mnohí sa radi domáhajú slobody slova na to, aby mohli šíriť rôzne konšpiračné teórie. Čo chýba, tak je to zodpovednosť za vyslovené slova, zodpovednosť za to, čo môžu spôsobiť. Konečne sa na Slovensku začínajú ľuďom otvárať oči a toto bola veľmi krásna akcia, ktorá k tomu môže pomôcť. A tak vedecký seminár prilákal aj chlapcov v zelených tričkách s gardistickým dvojkrížom, či niekoľkokrát súdne trestaného Rudolfa Steigaufa s vytetovaným gardistickým pozdravom na stráž. Ako nakoniec hovoril vo svojom príspevku sám historik Martin Lacko, bývalý zamestnanec Ústavu pamäti národa, z ktorého sa stal podporovateľ Mariana Kotlebu,
Kotlebu, historická postava Jozefa Tisa si žije svojím druhým životom aj po jeho smrti. Ako symbol, ktorý šikovne zneužili aj extrémisti. Prečo sa potrebuje opierať extrémistická skupina o nejakú duchovnú autoritu? Preto, lebo ju ona sama nemá. No a katolícka cirkev, neviem, prečo sa nechce vyrovnať s tým, že jej kňaz jednoducho Jozef Tiso zlyhal. V čom teda prispeli takéto podujatia k vyrovnávaniu sa s minulosťou, pýtajú sa odborníci. Nitranské biskupstvo si stojí za jeho prínosom aj dnes. Píše, že sa chceli sústrediť predovšetkým na kňazskú dimenziu Jozefa Tisa z teologického hľadiska a na naše otázky reagovali, že neexistujú dve strany historikov. A konferencia biskupov Slovenska už v minulosti odsúdila tragické deportácie. Pri otázke na Jozefa Tisa odkazuje, že sa vyjadruje k témam, nie k jednotlivým osobnostiam. Podľa iných odborníkov by však mala byť presne tu ich úloha, aby sa jasne vyjadrili k tomu, že relativizácia zla nie je prípustná, a aj k demagogickým vyjadreniam, ktoré nedávno zazneli, a jasne vyslovili, že ani argumenty ako štátnosť či úcta ku kňazskému povolaniu predsa nemôžu byť nadradené ľudskému životu. Ten pocit, že máme málo osobností, asi preto sa utiekajú niektorí k tomu, že budeme velebiť teda tých, ktorí sú pri ruke, a my im potom tú históriu upravíme tak, aby sme sa my mali o čo oprieť. My ešte stále potrebujeme pátrať po osobnostiach, ktoré priniesli nášmu etniku pozitívne programy. Katolícka cirkev má skvelé postavy. Biskupa Gojdiča. To je skutočná postava, ktorá sa zachovala principiálne v duchu skutočnej, aj kresťanskej, aj európskej demokracie. Na tej vnútrocirkevnej rovine je stále prameňom takých nejakých emocionálnych a rôznych iných prežívaní, že kritika slovenského štátu, ktorej prezidentom bol katolícky kňaz, je vnímaná ako kritika cirkvi. A z tohto pohľadu treba povedať, že konferencia biskupov Slovenska zaujala v roku 1995 v dokumente kritický pohľad na to a vyjadrila ľúto. Zároveň, keď sa príde ku osobe Jozefa Tisa, tak sa tá jeho osoba a jeho pôsobenie relativizuje práve preto, že bol katolíckym kňazom, a ja si myslím, že existuje dostatok ciest, dôvodov, aj cirkevné právo ho ponúka, aby sa rímskokatolícka cirkev postavila kriticky k tomuto obdobiu, bez toho, že by to uškodilo. Naopak pokánie, sebareflexia, obrátenie je niečo, s čím cirkev pracuje na každodennej báze. Ja by som čakal väčšiu odvahu. Možno by stačilo len pár viet, ktoré by ale zazneli, oslovili by nielen veriacich, ale aj všetkých ostatných, ktorí tvoríme túto spoločnosť. A jednoducho by sa možno mnohým uľavilo. Proste povedať, tento človek spravil chybu, pochybil, veď aj kňaz môže pochybiť, je to len človek. Na budúce nazrieme do neradostného zákulisia porozvodových bojov o deti a do zákulisia protizákonného cezhraničného obchodu s obsami. Ďakujeme za pozornosť a prajeme vám všetko dobré. A o týždeň opäť dovidenia.